Čaute všetci, vítam vás pri tomto videu, moje meno je Kasačka a môžeme ísť na to. Ďakujem, vďaka, díky. Tieto slova používame na vyjadrenie vďaky. Ale naozaj? Už od malička nás učia, že ďakovanie je jedným zo základných pravidel slušnosti. A možno práve preto toto ďakovanie už stráca hĺbku svojho významu. Niekedy si to ani neuvedomujeme, ale naša vďaka môže pre iného znamenať naozaj veľa. Najľahší spôsob, ako vyjadriť vďaku, je práve to slovo ďakujem. Avšak práve tá vďaka nám často chýba. Často v dnešnej dobe registrujeme vďakujem iba ako prejav slušnosti a nie ako prejav skutočnej vďaky. Ak sa však posnažíme, aby človek, ktorému ďakujeme, v našich slovách naozaj cítil našu vďaku, môžeme si byť istí, že ho to aspoň trocha poteší. Nie je dôležité, akým spôsobom túto vďaku vyjadríme. Nie je potrebný žiadny dlhý príhovor, v ktorom vyzdvihneme každú maličkosť, ktorú pre nás daná osoba urobila. Obyčajné ďakujem stačí. Avšak to dôležité v týchto slovách je vďaka, ktorú do nich vložíme. Ak niekto vloží ozajstné úsilie a svoj čas do práce pre iných, často jediná vec, ktorú môže očakávať, je dobrý pocit. Avšak málo kedy sa niečo podarí celkom tak, ako má. A tak namiesto tohto dobrého pocitu môže často prísť pocit, že sme to mohli urobiť aj lepšie. A práve v tejto chvíli môže vaše ďakujem naozaj zavážiť. Vyjadrenie svojej vďaky ukážete danej osobe, že ste radi, že sa do tejto práce pustila a že ste za to naozaj vďační. A zrazu ste niekomu zlepšili deň. Len tak. Nič vás to nestalo, iba jedno ďakujem a trocha vďaky. Vaše ďakujem nie je len prejavom slušnosti, ale aj prostriedkom, ktorý môžete niekomu pomôcť, potešiť ho, alebo zmeniť jeho pohľad na svet. A ja vám ďakujem, že ste si pozreli toto video. Budem rád za vaše názory a konštruktívnu kritiku dole v komentároch. Zatiaľ sa majte.